Protesty Gorila nielen ukázali túžbu po zmene našej spoločnosti, ale postavili aj otázku, ako by mala táto zmena vyzerať. Na proteste 9.3. sa okrem jeho dramatického záveru udiala aj oveľa zásadnejšia vec. Dana Čahojová tam oznámila svetu body petície Za lepšie Slovensko. Body, ktoré vyjadrujú aspoň prvé kroky, ktoré k tejto zmene vedú. Body, na ktorých sa podarilo dohodnúť všetkým zúčastneným skupinám. Bod prvý o zrušení trestnoprávnej imunity sa podarilo vďaka dohode politických strán z časti dosiahnuť a bod druhý o zavedení protikorupčných opatrení sa čiastočne premietol do protikorupčných programov rôznych politických subjektov. Najdôležitejší z nich však je bod o sfunkčnení referenda. Jeden z nástrojov tohto sfunkčnenia, zrušenie kvóra na referendum, bol prerokovaný na júnovej schôdzi Národnej rady a zamietnutý v prvom čítaní. Pritom sa ukázalo, že v našom demokratickom parlamente sedí veľa ľudí, ktorí sú presvedčení, že väčšina nerobí múdre rozhodnutia, že rozhodovať má elita, ochotná ostatným poskytnúť vedák zdanie, že všetká moc v tomto štáte pochádza od občanov. Nuž uznávam, nie je každý rovnako múdry ani rovnako vzdelaný a že tá ich elita je schopná rozoznať, ktoré rozhodnutia sú pre nás všetkých najlepšie. Ale Vary tieto rozhodnutia prijíma? Nepríjma miesto z nich snáď rozhodnutia, ktoré sú najlepšie pre ňu samotnú, hoci by aj vedela vymyslieť iné, najlepšie pre všetkých občanov? A akáže sú oni vlastne elita? Mohol som si predstavovať, že sú elita, kým som pred generálnou prokuratúrou nestretol vysokého ústavného činiteľa, vyjadrujúceho sa slovami: ja som právnik, moja manželka je právnička, tak asi náš syn nebude hrať na klavír. Ale kým som nevidel v parlamente poslanecký klub Smeru hlasovať podľa toho, ako im kolegyňa prstom ukazovala hore alebo dole. Ani podvodne získané doktorské tituly Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce z nich elitu neurobia. Politici, oligarchovia, sudcovia, prokurátori, vyšetrovatelia a kriminálnici, ktorí vytvorili v našej krajine sofistikovaný systém vlády zlodejov, to je tá ich elita. My, občania Slovenskej republiky, chceme môcť do svojich rúk. Nie raz za 4 roky vo voľbách, ktorých si môžeme vybrať medzi červenými a modrými zlodejmi a ktorých nemôžeme kandidovať, lebo nie sme členmi žiadnej politickej strany. My chceme demokraciu, ale nie takúto. Chceme demokraciu, v ktorej rozhoduje občan v referende a v prípade, že to z faktických dôvodov nie je možné, tak si na tento účel chceme zvoliť zástupcov priamo a nie prostredníctvom politických strán. A chceme si zástupcov voliť naprieč celým politickým spektrom vrátane nezávislých kandidátov, aby sme si mohli za zástupcov vybrať konkrétnych ľudí, ktorých pokladáme za čestných. A musíme disponovať mechanizmom, ako ich kedykoľvek odvolať. Len tak dokážeme z parlamentu vyhnať zlodejov. A tí čestní, ktorí tam miesto nich zasadnú, budú môcť začať čistiť túto špinu, ktorá je všade okolo nás. A to by sa diali veci. Kriminálnici by šli do kriminálu, vyšetrovatelia by boli vyšetrovaní, prokurátori obvinení, sudcovia súdení, oligarchovia zbavení nakradnutého majetku a mnohí politici by vymenili poslanecké lavice za lavice obžalovaní. Páčilo by sa vám to? Tak nemlčme. Náš štát je skrz ovládnutý, ale žiadna moc v ňom nemôže vládnuť bez nášho súhlasu. V našej krajine je síce dosť tých, ktorí nesúhlasia, ale moc málo tých, ktorí tento nesúhlas dajú aj najavo. Ak teraz budeme mlčať a dopustíme, aby aktéri kauzy Gorila ostali nepotrestaní, je na ďalších 20 rokov v našej krajine vymalované. A na čo sa potom budeme vyhovárať, keď sa nás naše deti budú pýtať, ako sme to mohli dopustiť? Že sme neverili, že by sme niečo dosiahli? Alebo že sme sa vzájomne podozrievali, že sme niekým platení? Alebo že vtedy sme mali nejakú lepšiu, nevyhnutnú prácu niekde inde? Gorily patria za mreže a my ich tam musíme dostať.